Tak čaute ľudia, teraz cez víkend, nedelu sledujem situáciu s Bitcoinom a tak sa zamýšľam nad tým, že čo vám dneska povedať. Myslím, že to vôbec nemám veľmi ťažké, veľmi zložité, pretože ak si ešte určite pamätáte z predchádzajúcich streamov, tak som hovoril som o dosť kľúčovom identifikátore alebo indikátore, a to je vlastne burza Bitstamp. A burza Bitstamp, pretože jedna z mála fiatových burz, kde je prakticky najviac objemu, a nebavíme sa vlastne o Finexe alebo teterových burzách ako je Binance a tak ďalej. Čiže keď si môžeme všimnúť na tých denných sviečkach, tak jednoducho vidíme, že tam prakticky tá aktivita je veľmi biedná, až nulová. Napoveda sa asi tá predpoveď, alebo to, čo by som povedal, by som v duchu sa obával, že ten Bitstamp bude zohrávať veľmi kľúčovú rolu v nasledujúcich, v tom čase to bude nasledujúce mesiace, no teda premietnuté do súčasnosti. Serus Pavel Mišík. No a rovnaký obraz nám prakticky dáva aj over the counter trading na Gemini, proste kde vidíte aukčné dáta. A opäť prizvukujem, keď dáte do Google Gemini auction data, tak prakticky uvidíte, akým spôsobom sa traduje Bitcoin v pravidelných časových intervaloch každý deň. Vidíte tam jasné objemy a vidíte jasne, že tam Bitcoin sa pohybuje v rádovo stovách kusov denne, ak teda vôbec. A to dosahuje takáto, nazval by som ju vysoká hranica, pretože ten volum je prakticky biedný. A čo tam je tá sekcia o 6 ráno, tak prakticky volum pod 1 Bitcoin. To, že Bitcoin bol manipulovaný, je manipulovaný, alebo bude manipulovaný, alebo celé krypto bude manipulované, tak to myslím, že nám je už všetkým jasné, pretože predsa len stále sme na tom neregulovanom trhu. Zaznamenali sme pozitívnu informáciu, že Ethereum a prakticky s odstupom času môžeme hovoriť, iba Ethereum by nemal byť považovaný ako cenný papier, ako nejaké security, hovorí sa o určitých ICOs, ktoré by mohli dostať túto nálepku, ale v princípe pozitívna správa, ten trh nemá potrebu sa tlačiť vyššie, čiže ten kapitál, veľký kapitál, ktorý teraz čaká, veľa ľudí, ktorí samozrejme verilo v 5000, tak čakajú až doteraz, nestupovali na trh, prípadne s minimálnymi čiastkami a verím tomu, že prebehne bitka na úrovni 4900 až 5300, 5400, kde sa bude rozhodovať, čo bude ďalej. Tie správy, by som povedal, sú skôr tak pozitívne naladené v zmysle progresu, fundamentálnej analýzy, hej. Keď sa napríklad bavíme aj o burzách, ktoré by mali obchodovať priamo vo fiate, či už to má byť vlastne Binance, v eurách, v dolároch, má to byť listovanie, respektíve už listovaný Ethereum Classic na Coinbase. Potom je to prakticky celoplošná podpora na majoritných burzách, ako je Bitfinex alebo Binance, na swapy tokenov mainnetov, čiže to ako Icon, VeChain alebo EOS, ktorý mal prednedávnom obrovské problémy so spúšťaním mainnetu. Takže minimálne, čo môžeme povedať, že fundamentálne sa nezmenilo nič. Projekty, o ktorých som rozprával, o ktorých verím, že máte aj zainvestované, tak prakticky tam sa nič zásadne nezmenilo z hľadiska nejakého technologického vývoju, developmentu. Skôr to všetko ide pozitívnym smerom, či už je takisto pracovné pozície, nielen teda v blockchainovom svete, ale v informatike, v ITčku, proste postrádajú, chýbajú tam ľudia na to, aby pracovali a jednoducho ten dopyt je tam obrovský. Čo som vlastne tým chcel hlavne povedať. Dostal som aj nejaké otázočky od vás, hej, mám taký okruh menších ľudí, alebo taký menší okruh ľudí, ktorým si častokrát zvyknem písať a samozrejme aj na YouTube, či bola dobrá nákupka teraz nejakých 95 centov, hej, alebo dolár, alebo či ešte malo sa proste čakať. Ja tam hovorím, že proste, hej, je to proste riziko čakať na nejakých 50 centov, alebo prípadne menej, hej.
Samozrejme je to na vás, nikomu neradím, nie som finančný poradca, čo je asi tiež dosť podstatné podotknúť, že veľa ľudí by malo rozmýšľať samozrejme podľa seba, čo sa snažím celý čas. Ale v princípe IOTA spravila teraz jednu obrovskú vec, o ktorej som ešte nestihol rozprávať, či už som alebo s Karelom, tak to bol vlastne nový algoritmus na selektovanie typov, teda vlastne transakcií, transakcií, ktoré vlastne spôsobujú to, že tá samotná transakcia, ktorú vytvárate vy, tak je potvrdená a zároveň splňa nejakú predstavu alebo podmienky riadeného acyklického grafu. Keď sa pozriete na súčasný grafickú vizualizáciu, tak vyzerá Tangle, tak to je akože brutálne. No moje, také zdravé Tangle som ešte proste nevidel, to jednoducho to má smer, tam nie sú nejaké zhluky, nejaké doslova bubliny, o ktoré by sa koncentrovali transakcie. No takisto ten confirmation rate, alebo respektíve potvrdenie transakcií na veľmi vysokej úrovni a proste my na mainnete tam šľaháme 20 transakcií za sekundu a proste bomby pecky. A to dáva teraz riadne na frak fundamentálnej analýze, čiže vôbec nemám strach o to, čo bude ďalej. Preto ani vlastne nič nerobím, lebo by som bol asi to na nervy. Takže to vôbec neriešim a venujem sa iným aktivitám, už prenechávam prakticky otočku na trhu iným ľuďom, tí, ktorí vlastne čakali na 5000, tí, ktorí ten trh manipulujú, tí, ktorí proste ho ovládajú a tí, ktorí vedia, čo vlastne bude, lebo my asi z nás, čo tu práve teraz sledujeme tento stream, alebo snažíme sa hovoriť do kamery, nemáme o tom ani páru. Takže tak nejako. Serus Robbie Gold, serus David sa smeje. David asi shortuje, keď je šťastný. Netuším, čo robíš, David. Mňa ešte tak napadla ďalšia vec. Stále som na Slovensku a rozmýšľam, že ako sa zúčastniť nejakej blockchainovej akcie, alebo prípadne možno, že aj s vami z komunitou, ak by ste mali také niečo záujem, tak môžete mi rovno napísať sem, kľudne aj do správ na Ask Satoshi, že by ste mali záujem možno nejaký meetup, ale nechcem to proste koncentrovať takýmto spôsobom, že meetup, jednoducho možno nejaká blockchainová akcia, kde budeme možno sa s vami porozprávať, možno že osobnejšie nejaké názory, hej, alebo čokoľvek, čo by aj mňa mohol posunúť ďalej a nejaké inovácie. Verím, že sa dejú aj tu na Slovensku, však predsa len nie jeden projekt vznikol na Slovensku, čiže to Decent, ale napríklad Ethereum, ktorý úplne dáva bomby pecky, na čo som veľmi doslova pyšný, že aj vy komunita si do toho dali nejaké eurá. Takže sa teším, že čo z toho bude, keď budú mať prakticky finálny produkt a nebude to vlastne len o stavkovaní prakticky v testovacom prostredí, ktoré síce funguje, hej, ale by som povedal veľmi správne zvolený prístup a také predpríprava na to, ako vlastne to vstavkovanie na blockchaine so smart contractami bude fungovať a vlastne už funguje teraz. Takže serus Tomáš, serus Alexander, keď máte nejaké otázky, pustite sa do mňa, alebo nejaký event, ktorého sa chcete zúčastniť, lebo to je to, čo vlastne musíte teraz robiť. Teraz, keď máte ten trh, ktorý je doslova nečinný, respektíve hýbe sa do strany, alebo smerom nadol, to je najlepší čas, kedy nie ste vyhypovaní a kedy vám možno, že praskajú nervy. Najlepší čas sa zaoberať proste štúdiom, aby ste si overili to, že OK, skutočne som investoval dobre, alebo mohol som investovať lepšie, čo je to vlastne ten blockchain, prečo tu vznikol a tak ďalej, hej. Toto sú veci, ktoré proste keď chápete, tak viete, že aj keď ten Bitcoin pôjde na 3000, tam to môže byť úplne oprdele, lebo ten Bitcoin jedného dňa bude našich 60, prípadne vyššie, hej. Pokiaľ samozrejme si zachoval svoju dominanciu a by som povedal už v úvodzovkách bezproblémovosť, hej, vo svojich hraniciach, pretože Bitcoin samozrejme má svoje plusy a minusy, o ktorých sme mohli diskutovať celý deň. Serus Lukáš Pernický, Vojtech Kroček, Jakub Filip, Karel Launer, Miloslav Janšo, zdravím vás, idete na streame. A čo robíte túto nedelu? Dajte mi vedieť do komentárikov. Ja by som ideálne sa chcel niečo zúčastniť budúci týždeň, ešte tu ostávam a potom smer Nemecko a už tam s tým spojené akcie a eventy a networking. Môžu vám len povedať a potvrdiť to, že aj mojej osoby sa týka ten dopyt po informatikoch, sa hľadám správne svetlo, či už vo všeobecnosti, ale aj hlavne v blockchainoch, hej, čiže tam stačilo
v úvodzovkách, hej, stačí proste jednoducho zaujímať sa o ten kryptosvet, mať nejaký ten know-how a už teda na LinkedIne si vás nájdú ľudia, ktorí proste vás potrebujú. A práve tento parameter v tej fundamentálnej analýze je dosť kľúčový, že ten dopyt narastá práve teraz a vidím aj na Facebooku, doslova mám zaspamovanú nástenku o kurzoch na programovanie Solidity, čo máte smart kontraktový jazyk nie len v Ethereum, ale ak sa nemýlim, tak myslím, že Zilliqa, prípadne všetky forky, čo sú od Ethereum, vrátane VeChainu, používajú Solidity. Takže Solidity sa prakticky už stáva smart kontraktovým jazykom blockchainových distribuovaných ledgerov. Môžeme to takto kľudne povedať. Škoda Vertcoinu. No, neviem, čo mám povedať na Vertcoin. Pre mňa, ja som do Vertcoinu veľa nedával. Kúpil som si tam asi fakt lenže 1000. A proste lenže čisto špekulácia, lebo vôbec ten projekt nesledujem. Keď to pôjde hore, tak pôjde to asi hore. Karel hovoril, že proste Vertcoin je buy jak hovado, ale vidíme, že je to úplne irrelevantné, keď celý trh padá na smerom nadol. Na čo je vlastne irrelevantné pre každú kryptomenu, samozrejme. Uvidíme, čo bude ďalej, pokiaľ len tak nemajú priority na Binance, majú skôr iné priority, ale to už nechám na odborníkoch, ako to posúdia. Za mňa Vertcoin je veľmi malá časť portfólia a čisto špekulácia, pretože myslím, že tam už je tam pekná fičúrka, že ten Vertcoin je taký dosť ľudový, hej, čo sa týka minovania, ale či to má nejakú prevahu v tom akože bezpečnosť siete a týchto veciach, netrúfam si povedať. No, technológie blockchain verím a v týchto časoch si držím chladnú hlavu, hodlujem. Nedelu užívam k vzdelaniu perfektne, Lukáš, 100 bodov ti dávam. Blockchain je fajn, ale ak máš čas, tak kľudne sa pozri na také veci, ako je Hashgraph, pozri sa na Green a pozri sa na Tangle a pozri sa proste na iné alternatívy DLTčka, lebo si myslím, že už blockchain je taký buzzword, ktorý sa to tak usadil a proste bude tu môže existovať 50 rokov, ale opäť príde tá revolúcia, jak prišlo krypto samé od seba, tak proste jednoducho prídu lepšie DLTčka, lebo ten blockchain je proste, keď ten mechanizmus primitívny, hej, môžem povedať bezpečný, ale tá bezpečnosť proste vyžaduje strašne veľa tých počítačov a potom sa stane také niečo, že aj projekt ako je Zencash môže byť napadnutý a máte ho v portfóliu. Jasné, tá adopcia je ešte stále nízka, ale o tom už tá redistribúcia výpočtového výkonu na viacerých počítačov, len teraz cieľom zabezpečenia. Myslím si, že vieme to robiť efektívnejšie. Uvidíme, čo povie budúcnosť. Hodl 2 roky, nic menej je zaujímavý sledovať, co sa deje, baví mňa to trpezlivie a musíme byť. Jasné, Tomáš. Najlepšie proste teraz to proste jednoducho sledovať, hej, že príde správa, trh pozitívne zareagoval, nakoniec sme išli down, hej, proste, že charty BTC I don't give a fuck a robia si čo chcú. Čiže najlepšie proste teraz sledovať to, že ako to proste funguje. A jak som nazval toto video, že Bitstamp spolahlivý identifikátor, proste čokoľvek v rámci technickej analýzy, tak jednoducho tam, aj keď používate napríklad, dobre to je vidieť na TapTradery, hej, keď máte mobil a tam ten scaling je proste úplne iný ako na TradingView, ale tam jednoducho vidíte, že objemy tam boli od nášho prvého odrazu na 6000, takisto veľa objemov $20,000, čiže tam bol strašne veľa selov cez Bitstamp, čiže cez fiat, čiže cez, nazval by som to, inteligentných investorov. Je to super indikátor, ktorý môžeš použiť prakticky o rok. Ten cyklus sa, hej, opakuje, on sa obmienia v takej alternatívnej forme, hej, a prakticky ten istý exponenciálny rast. On sa bude akože by zmršťovať, ale pre teba je super vedieť, že jednoducho Bitstamp, to je fiat burza a s veľkým kapitálom a tam keď sa niečo deje, tak sa bude diať na všetkých ostatných burzách. Zrovna čerpám informácie o Cortex Labs. Karel, vôbec netuším, čo je Cortex Labs, či Cortex Labs je nejaká asi predpokladám firma, alebo už to samotný projekt. V živote som o tom nepočul. Čo hovoríš na spustenie iOSu? No priznám sa, že iOS som
nakupoval na 50 centoch velice dávno, hej. Teraz vám vysvetlím, akože má to súvis s tvojou otázkou, Martin. No, potom som mu samozrejme predával s tým, že som nakúpil tony IoT, jak sa hovorí. Čo sa mi vlastne vyplatilo v úvodzovkách menej, hej, vzhľadom na return of investment, teda nejaký ten zisk, moje investície. No a vtedy som EOS nejako nemal, mal som ho v veľmi malom počte a hovoril som si, že OK, že príde ten mainnet, bude to vyhypované. A čo sa vlastne stalo, ten hype tam bol brutálny a potom prakticky na OKExe EOS zaznamenal vo futures kontraktoch najväčší liquidation, pokiaľ sa nemýlim. Čiže tam nejakí šikmovky asi pravdepodobne skákali z okna, že keď dostali margin call. A odtedy taký ten čisto len downhill, hej, smerom nadol. Dneska som čítal niekde, zachytil som, že zmrazených 27 účtov, prakticky ktoré nejakých hodlerov. Viem, že teda EOS, nepoviem vám presné číslo, myslím, že 21 je tak typ tých predstaviteľov, ktoré prakticky generujú bloky a sú to ako keby zástupcovia nejaký, nazval by som ich, nepoviem presný výraz, hej, lebo samozrejme ten proof of stake v každom projekte sa nejako líši inak, hej, to pomenovanie, či to je mining, minting a tak ďalej, ale nazval by som ich nejakí zástupcovia, hej, generovania blokov, ktoré musí mať obrovský hold tých tokenov a to by vlastne vedeli generovať. EOS má prakticky len 21 masternodov, hej, tým pádom. Je to dosť taká kontroverzná tematika, čo na to hovorím. Čakal som, že proste budú bomby pecky smerom nadol, ale takéto, že budú proste problémy, som veľmi nečakal. Priznám sa, že toto je asi všetko, ako to viem komentovať. Servus Lego panáčik s nejakými arbskými znakami. Servus Honza, strejda Honzuš. Ondřej Botvanský, Branislav Koist. Chalani, mám vás tu 50, prípadne možno nejaké dámy, dúfam, že nejaké prišli dámy, hej, sa pozrieť na moje zelené pozadie, ale nie, srandu si robím. Nejaké dámy, hej, treba nám nejaké dámy v tomto blockchainovom svete, v tomto distribuovanom svete, čo je ďalšia vec, ktorá určite prispieje k adopcii, že proste tá prevaha, či už to je na mojom YouTubeovom účte, alebo hoci kde, v skupinách, tých dám je strašne málo a ešte len prídu, tá nežnosť na trh. Takže s tým treba počítať. No ale musím povedať, že už vysielam asi nejakú tú chvíľočku a zatiaľ nikto z vás sa mi tu nepriznal, že by išiel na blockchainovú akciu budúci týždeň. Alebo niečo, čím by sa vzdelával až na pár svetlých výnimiek. Čítam vaše komentáriky. No nič. Povedal som to, čo som chcel. Pokiaľ máte nejakú predstavu o tom, čo by ste chceli robiť budúci týždeň v zmysle krypto, vzdelanie, ATC, alebo sa chystáte nejaké blockchainové akcie, prípadne začne čo ich teraz googliť po streame, tak budem rád, ak mi napíšete do správy. Určite sa na to rád pozriem a prípadne na niektorej sa zúčastním a pokecam si aj s vami, pozriem sa na nové technológie. Najviac ma samozrejme zaujíma IoT, ale medzere sa nekladú nikam. Pokiaľ to budú slovenské projekty, tak tým viac ma to asi aj zaujme. Dobre ľudia, tak už myslím, že je čas, nedeľný čas, trochu oddychovať. Tak ja sa s vami lúčim a vidíme sa na ďalších streamoch. Čau.